Už je fotka. Tomáš? A jak zlezeš? Hasičov. Tade môžeš tu na ne, ty kokot, tu sa zavesíš? Takto. Vánice. A vetričko, to ti nezodiere, ty chlapče. Neve, tu si potom na to. Panika nie. Počkaj, on nezlete. Vieš, koľko stojí taký hasičský záťah? Do piče. Nebudeš mať 2 roky kapesný, chlapče. Čo je koľko? Než tam lopty? Ty. No takže tam hoď už. Ja no. Ale to by sa to lepšie dalo. Zasa nemáš kde rukami. Ale potom. Tam je takto previdno. No a tu som vám tam hodil, ne? Tam je lopta, choď pre ňu. A to, že tu loptu máme. Idem po loptu. Tomáš! Počkaj. No, natáčaj, si zahádzať zatiaľ. Taká bežná situácia sa tu hádže. Ej! A debil, neviem. Hodíš, dohodíš, vaše. Maj pět, co tam? Vyhoď mu tam mobil, než to zatočíš, vera. Dojbe to. To padlo! Ty si radšej hľadaj cestu dole. Na to si nechaj. Utekaj, poď ňu. Tomáš, poď sem! Počkaj, veď z tohto by sme nemohli robiť niečo podperné. Tomáš! Tu som! Tam je. Tomáš, podľa mňa tajto by si zriezol. Ale si takto previdnú, tak a tak. Kde? Tu to nevidíš? No a tu by si išla podľa toho hneď a už by sa udržal, podľa mňa. A jak tomu to pomôže? No, keď už bude tam ak bol na počít, ale to už ma zajedno. Proste hasičov. No poď. Už máš v gaťach? Ty nikdy nezáraš florbal. Žiadna plastová lopta. Tam ešte podkujete. Máš video, nestačí. Tomáš. Počkajte, mám ešte video jedno a toto